Elon Musk zakladá novú politickú stranu. America Party, ako sa má strana vraj volať, bude podľa Muska oficiálne podporovať Bitcoin a Musk tiež zdôraznil úlohu Bitcoinu voči tradičným menám. Ak America Party uspeje, tak sa môžeme pravdepodobne tešiť na dôležitejšiu úlohu Bitcoinu v politike, ale ako vždy by som bol skôr opatrný. Jedna vec je, čo Musk slúbi, druhá vec je, čo sa mu naozaj podarí v tomto prípade splniť. Trh s krypto ETF fondami zažíva doslova boom. BlackRockový IBIT, čo je jeho ETF na Bitcoin, dokonca výnosmi prekonalo jeho vlastný fond na S&P 500. Trump Social, čo je firma Donalda Trumpa, zasa požiadala o ETF na koš kryptomien. Sú tam tie klasické, ktorým by ste aj počítali, Bitcoin, Ethereum, Solana, ale je tam napríklad aj Kronos, ktorý neviem, či všetci poznáte. V USA bolo tiež spustené prvé ETF na staking Solany, takže krypto ETF fondy sa naozaj extrémnym tempom približujú klasickým financiám a tým zároveň zvyšujú adopciu kryptomien, aj keď v podstate iba trochu okľukov. Už som to v týchto videách hovoril niekoľkokrát. Fintech ide do krypta. Robinhood spustil tokenizované akcie na svojom novom blockchaine, ktoré je vlastne postavené na technológie od Arbitrumu. Stripe, poskytovateľ finančných služieb, zasa ide vytvárať svoj vlastný blockchain práve na to, aby nám mohol ukladať transakcie. Ako vravím, fintech nespomaluje a v kryptomenách vidí nový otvorený trh a nie len to. Vidí v ňom aj určitú technologickú možnosť, ako vlastne zlacniť svoje transakcie. A na záver odľahčenie. Memecoiny. BonkFun, platforma na spustenie vlastného memecoinu, prekonala v tržnom podieli PumpFun, platformu, ktorá vlastne túto kategóriu stránok vymyslela. Zhoršené čísla pre PumpFun nemohli prísť v horší čas, pretože plánujú už za pár dní spustiť svoj vlastný token. Možno si poviete, že prečo by mňa alebo vás mali zaujímať nejaké memecoiny. No jednoducho preto, lebo tieto dve platformy za posledný mesiac spolu vygenerovali zisk $40 miliónov. Takže sa ich asi oplatí aspoň po očku sledovať. Od najbohatšieho človeka na svete až po 13-ročných chlapcov z Nigérie, čo obchodujú memecoiny. V kryptomenách si každý nájde to svoje. Nezabudnite nás sledovať, aby vám nič neuniklo. Máš tu obed? Máš tu obed? Mám obed. Tu. No, áno, kam.